S láskou a vďačnosťou vás vítam, drahí priatelia mieru. Dnešná 0. časť má v podstate za cieľ povedať vám, čo môžete na tomto kanáli očakávať, prečo je to teraz neuveriteľne dôležité, ako budeme vykonávať meditácie a tiež by som vám chcel povedať alebo ukázať, aká je skutočná sila mierovej meditácie aj z vedeckého hľadiska, ako ju treba robiť tak, aby sa do nej naozaj dostala skutočná sila, ktorá dokáže zmeniť celý svet. Na úvod musím povedať, že vás naozaj veľmi potrebujeme, všetkých nás v dnešnom svete veľmi potrebujeme, pretože sa veľmi silno zhromažďujú temné sily, ktoré sú schopné vnímať na vyššej úrovni. Tí to samozrejme vidia, nech sa rozprávam s kýmkoľvek, vysoko postavení duchovní učitelia, všetci vnímajú to isté, že sa zhromažďuje obrovské množstvo čoraz hustejšej tmavnúcej sily, ktorá sa snaží obrátiť svet zlým smerom. A práve v takomto svete žijeme, kde sa toto práve deje. Navyše sa to deje čoraz intenzívnejšie. Nastal čas, aby sa aj svetlo zhromaždilo, aby sa aj svetlo začalo prepájať a tým prinieslo silu na zmenu sveta. Vieš, svetlo samo o sebe nikdy nebojuje, ono jednoducho len existuje. Takže v podstate, ak sa spojíme do jedného obrovského svetla z mnohých malých lúčov svetla, predstav si sám seba ako sviečku, ako plameň sviečky. Ak nás je veľa a tie mnohé plamene sviečok sa spoja, potom sa to spojí do obrovského zdroja svetla a tam, kde je svetlo, tam tma nemôže preniknúť. Takže našim jediným cieľom je vyžarovať svetlo navonok. Na toto vznešené poslanie vás pozývam, ale ako to vlastne bude prebiehať. Respektíve odkiaľ to celé začalo. Pred niekoľkými mesiacmi, myslím, že už asi pred 5 až 6 mesiacmi, prišlo počas meditácie prvýkrát vyššie volanie, že by sme mali urobiť meditáciu za mier, ale nie takú, ktorá je len občas alebo necháva na konkrétneho človeka, že ak máš chuť, tak to urob, ale takú, ktorú naozaj robíme skupinovo každý deň, vytrvalo a intenzívne. A potom počas asi 3 mesiacov som sa snažil túto zhora prichádzajúcu úlohu zo seba zhadzovať. Že prečo práve ja, veď na to sú oveľa vyššie úrovne duchovných učiteľov. Oni si určite tiež uvedomujú, aký je vo svete problém a určite to urobia, a takto som sa toho nejaký čas snažil zbaviť, ale ten hlas počas meditácie stále prichádzal, že musíš to urobiť, urob to, poď, už nie je viac času a tak ďalej a tak ďalej. A potom som raz teda kapituloval a povedal som si, dobre, urobím to, ale ako? Ja na to sám nestačím, na to by bolo treba spojiť veľa duchovných učiteľov, aby to dobre fungovalo, to som už vtedy cítil, ale ani som si nevedel predstaviť, ako by to mohlo byť. A potom som išiel na urobil som si jedno stiahnutie, kde sme sa spolu s 8 úžasnými priateľmi celý týždeň v lese povznášali. A na tomto inak veľmi prelomovom a veľmi úspešnom stiahnutí bola prítomná Spitzer Gyongyi alias Soma Mamagesa a tiež Murani Josef, prezývaný Muni, ktorých oboch veľmi obdivujem. Obaja sú duchovní učitelia s veľkou čistotou a počas tohto stiahnutia ku mne v jednej meditácii prišlo, ako by sa to malo urobiť, o tom budem dnes hovoriť, a potom počas stiahnutia, na konci stiahnutia som Gyongyinek a Munimu povedal, či by sa k tomu nechceli pripojiť a hneď sa aj pridali. Takže na konci augusta, keď som mal toto stiahnutie, už sme boli na túto misiu traja a potom sme začali hľadať a pozývať ďalších a veľkým prekvapením bolo, že každý, s ktorým som hovoril, akýkoľvek duchovný učiteľ, všetci súhlasili s tým, že prichádza najlepšie obdobie, pretože teraz už je na to veľká potreba. A vďaka Bohu sa súčasný tím rýchlo dal dokopy, pretože zhora prišlo, keď som sa pýtal, dobre, prijímam túto misiu, ale ako to mám urobiť, že 7 dní, teda každý deň zo 7 dní by mal viesť túto meditáciu iný duchovný učiteľ. Takže vlastne na 7 dní bolo treba zohnať 7 učiteľov, to bola úloha. A potom budeme meditovať každý deň v rovnakom čase počas všetkých 7 dní.
Všetky meditácie začínajú o 8:22, každý deň tu na tomto kanáli, vždy naživo, a trvanie meditácie bude približne 30 minút, z toho asi 5 minút bude fáza odovzdávania poznatkov, kde daný učiteľ, ktorý ju ten deň vedie, vysvetlí, aká je jeho meditácia a čo k nej patrí. Na čo si treba dávať pozor, ako sa pripraviť, alebo aké techniky je vhodné použiť, aby bola meditácia úspešná. A potom bude nasledovať približne 20 až 25 minútová meditácia za mier pod vedením daného učiteľa. Požiadal som zúčastnených duchovných učiteľov, aby tento kanál zostal úplne čistý a nezištný, teda že na tento kanál nikto neprichádza preto, aby napríklad pre seba sa propagoval alebo podobne, ale od každého učiteľa som žiadal, aby týchto 30 minút bolo na 100% venovaných len meditácii za mier. Samozrejme, požiadal som ich aj o to, že ak je k danej meditácii možné získať ďalšie informácie zadarmo, aby ich vložili do textovej časti pod videom, a takisto môžu duchovní učitelia pridať informácie o sebe do textovej časti pod videom, pretože je možné, že povedzme, že sa ti zapáči vedomosti alebo schopnosti toho učiteľa a možno by si sa s ním chcel spojiť, aby ste sa mohli v budúcnosti spoločne rozvíjať, tak táto možnosť je k dispozícii. Ale samotná meditácia, živé streamované meditácie budú naozaj len o miery. Každý duchovný učiteľ sa k tejto iniciatíve pripája s úplne nezištným, čistým úmyslom. A už sa aj zostavil štartovací tím, pretože začneme tak, že áno, je veľmi dôležité, že prvá meditácia bude 3. novembra 2024 o 20:22 večer a prvú meditáciu budem viesť ja. Ostatní ma o to požiadali, aby som ako ten, kto to vymyslel, začal úvodnú meditáciu. Takže by som vás chcel poprosiť, ak máte čas a chuť, v nedeľu 3. novembra večer o 20:22 príďte a meditujme spolu. A od tej chvíle každý deň bude meditácia, ani jedna meditácia nebude vynechaná. Dúfam, že to tak zostane, kým to bude potrebné, alebo až do konca časov. Temné sily sa totiž hrozivo zhromažďujú. Teraz je toto zhromažďovanie temných síl také silné a také koncentrované, že je veľmi veľká šanca na vypuknutie 3. svetovej vojny, a to veľmi blízko, naozaj v blízkej budúcnosti. Ak niekto nemôže takto vysoké úrovne vnímania, teda nemá takéto vysoké úrovne prepojenia, len v bežnom živote trochu číta medzi riadkami v správach, na internete a v televíznych novinách, tak ten istý záver si dokáže vyvodiť v priebehu okamihu. Dnes už je úplný paralelizmus medzi racionálnym myslením a spirituálnym vnímaním, teda je vidieť, že veľmoci sú vo svete v napätí, obrovské napätie vzniká medzi veľmocami, ale toto napätie je vnímateľné aj na úrovni bežných ľudí, pretože väčšina ľudí sa čoraz viac ponára do hmoty, nálepkujeme ľudí, každý je podráždený, všetko sa zrýchľuje, celá spoločnosť je prehnane zrýchlená, prehnane napätá, celý tento svet je ako rozbúrený včelí úľ, napätie medzi chudobnejšími a bohatšími krajinami stále rastie a toto množstvo rôznych napätí, potom je tu neuveriteľne rastúca spoločenská záťaž spôsobená klimatickou zmenou a toto všetko spolu a v podstate to nie je nič iné, než varovný signál, posledný veľký globálny varovný signál, že je čas niečo zmeniť. Ako by sme mali zmeniť? No, ak sa zhromažďujú temné sily, potom sa musí zhromažďovať aj svetlo. Predstav si seba ako plameň sviečky a tento plameň sviečky sám o sebe je veľmi málo na to, aby rozžiaril úplnú tmu. Ale ak dáme dokopy veľa sviečok na jedno miesto, vznikne z toho obrovský zdroj svetla a malé plamienky sviečok sa navzájom posilňujú a vytvárajú taký silný zdroj svetla, ktorým už naozaj môžeme zmeniť chod sveta. Ako na to môžeme niečo zmeniť? No predsa meditáciou za mier. Ale prečo funguje meditácia za mier a ako funguje meditácia za mier?
O tom by som chcel ešte krátko hovoriť, lebo ak si to vypočuješ, možno ti to dodá silu, aby si s nami meditoval a prispel k tomu, aby bol svet lepším miestom. Pretože na to, aby bol tento projekt úspešný, je potrebné, aby nás meditovalo čo najviac. A to tak, že celé mesiace alebo dokonca aj roky s tým istým nezmeneným cieľom v čo najvyššej možnej vibrácii v rovnakom čase, v synchronizovanom súlade neustále pokračujeme. Tieto parametre, ktoré sú veľmi dôležité a zásadné, musíme splniť, aby sme mohli s prieraznou, silnou a neochvejnou silou pôsobiť na spoločnosť, aby sme mohli s prieraznou silou, ktorá je skutočne významná a citeľná, ovplyvniť dianie v spoločnosti. Ovplyvniť našu budúcnosť a namiesto temnej, dokonca vojnovej alternatívy budúcnosti pretvoriť budúcnosť na pokojnejší a šťastnejší svet. Aby si uveril, že toto je naozaj možné, chcel by som uviesť niekoľko príkladov. V knihe Dr. Joe Dispenzu s názvom Prečo sme nadprirodzení zozbieral 23 vedeckých článkov, v ktorých boli skupinové meditačné akcie za mier analyzované a skúmané s vedeckou presnosťou. Napríklad v rokoch 1983 až 1985 v Spojených štátoch takmer nepretržite zhromažďovali 8 000 meditujúcich počas týchto rokov, v dôsledku čoho sa v tých rokoch na celej planéte znížil terorizmus o 71%. Alebo napríklad v Indii zhromaždili 7 000 meditujúcich za mier v rokoch 1987 až 1990 a zvláštnym spôsobom práve v tých rokoch skončila svetová vojna, alebo skončila studená vojna. V tých rokoch padol Berlínsky múr. V tých rokoch sa skončila iránsko-iracká vojna a aj vojny v Južnej Afrike sa výrazne zmenšili, takmer úplne zanikli. Takže vďaka tomu nastal neuveriteľný skok v úrovni svetového mieru. V podstate, ak tisíce ľudí dlhodobo meditujú za mier, potom sa niečo stane. Aké neuveriteľne silné a mimoriadne významné účinky to má na budúcnosť celého ľudstva, ba dokonca aj na osud celej našej planéty Zem ako takej. Navyše, na prestížnej americkej Princetonskej univerzite robili rozsiahle a podrobné výskumy, vedecké výskumy, ktoré jasne ukázali, že stav elektromagnetického poľa okolo našej planéty Zeme, ktorý je veľmi dôležitý pre život na Zemi, má priamy vplyv na duševný stav celého ľudstva. A na stav elektromagnetického poľa Zeme majú vplyv aj veľké skupinové meditačné akcie, ktoré sú organizované za mier a harmóniu. Takže v podstate sa dnes už duchovné poznanie a veda spojili a presne vieme, aká obrovská a úžasná sila to v skutočnosti je. Ale ako táto sila funguje, pretože si myslím, že možno mnohí z poslucháčov stále pochybujú, hoci toto boli fakty, vedecké fakty, alebo napríklad som zabudla povedať, že aj v pásme Gázy robili niekoľko mesiacov meditačné akcie za mier a v tých dňoch, keď sa im podarilo zorganizovať veľké skupinové meditačné akcie za mier, tak v tých dňoch klesol počet úmrtí spôsobených vojnou a počet požiarov spôsobených vojnou o 76%. Ale aby sme sa teraz od príkladov posunuli k tomu, ako to vlastne funguje, v zásade by som začala Davidom R. Hawkinsom, ktorý je úžasný učiteľ a vytvoril Hawkinsovú škálu duchovných vibrácií, kde povedal, že ľudská duša môže dosiahnuť stav vibrácie spojený so 17 hlavnými emóciami, teda aj duša má svoju úroveň vibrácií, rovnako ako myseľ a telo. O tomto zvyknem hovoriť podrobnejšie na iných kanáloch. Teraz sa nebudem púšťať do úrovne vibrácií tela a mysle, hoci by to bolo dôležité, ale pre nedostatok času to teraz nemôžem urobiť. Avšak k videu pridám bezplatné informačné odkazy, ale kto má o túto tému záujem, môže sa v nej ďalej prehlbovať. Zostaňme len pri úrovniach vibrácií duše, teda podstatné je, že aj naša duša má svoju úroveň vibrácií,
ktorá sa na rozdiel od mysle a tela zatiaľ nedá fyzicky zmerať, pretože úroveň vibrácií mysle už dnes vieme merať, úroveň vibrácií tela už dnes vieme merať, úroveň vibrácií duše vieme tiež merať, mimochodom reprodukovateľným spôsobom, ale kineziologickou metódou, teda nepriamou cestou. Teraz na to David R. Hawkins v 90. rokoch vykonal 300 000 kineziologických meraní a tento systém obhájil aj vo svojej dizertačnej práci na americkej univerzite. V podstate mimochodom David R. Hawkins bol profesorom psychiatrie a podstatné je, že vytvoril relativizovanú škálu medzi 0 a 1000 hodnotami kineziologických meraní a povedal, že ľudská duša má v podstate 17 úrovní duševných vibrácií, ktoré môže človek na tejto škále prežiť. A týchto 17 úrovní duševných vibrácií vyzerá takto. Hodnota 20 na kineziologickej škále je hanba, 30 je vina, 50 je apatia, 75 je smútok, 100 je strach, 125 je túžba, 150 je hnev, 125 je pýcha, 200 je odvaha. Tu pod odvahou je veľmi dôležitá hranica, čiara, pri 250 je ochota, pri 315 nestrannosť, pri 315 ochota, pri 350 prijatie, 400 rozumnosť, 500 láska, 540 radosť, alebo v inom preklade veselosť, 600 pokoj. Toto bude veľmi dôležité, čoskoro sa k tomu vrátim, zapamätajme si to. A 700. Takže nie je jedno, čo cítiš, nie je jedno, aké emócie v sebe posilňuješ a aké oslabuješ. Tieto emócie ti krásne ukazujú, akú majú vibračnú hodnotu. No a teraz, čo je zaujímavé, v podstate je to, čo ešte treba vedieť k tomu, že duchovné vibračné úrovne majú jednu takú zaujímavú vlastnosť. Účinok alebo dôsledok, že duchovné vibračné úrovne ovplyvňujú stav elektromagnetického pola okolo nášho tela a cez toto elektromagnetické pole okolo nášho tela ľudia, ktorí sú blízko seba, na seba pôsobia aj vtedy, keď sa nerozprávajú. Takže napríklad, ak vojde do miestnosti duchovný liečiteľ alebo učiteľ s vysokou vibráciou, aj keby vošiel na štadión, kde je 80 000 ľudí, tých 80 000 ľudí sa čoskoro dostane do povznesenej nálady. Prečo? Pretože majster s vysokou vibráciou ich pozdvihne na vyššiu úroveň vibrácií. Treba vedieť, že táto škála je inak logaritmická, čo znamená, že človek s vysokou vibráciou, napríklad človek žijúci na úrovni duchovnej vibrácie lásky, dokáže pozdvihnúť vibrácie aj 10 000 alebo 100 000 ľudí. Ale zároveň, ak sa napríklad stretnú dvaja ľudia na námestí a jeden má veľmi nízku vibráciu a druhý je priemerne vibrujúci, stane sa to, že ten s veľmi nízkou vibráciou stiahne toho priemerne vibrujúceho človeka nadol, zatiaľ čo ten s nízkou vibráciou začne stúpať. Takto fungujú energetickí upíry. Hovorí sa, že energetický upír zámerne vysáva moju energiu. On však tvoju energiu nevysáva zámerne, ale ide o to, že tento energetický systém úrovne duchovných vibrácií sa snažia o vyrovnanie. Takže ak je jeden človek s priemernou vibráciou a druhý s nízkou vibráciou, tak keď sa prepoja alebo dostanú do blízkosti, vibrácia nízko vibrujúceho človeka začne stúpať, zatiaľ čo vibrácia vysoko vibrujúceho začne klesať, až kým sa navzájom nevyrovnajú. A potom je jasné, že človek označovaný za energetického upíra bude čoraz nadšenejší, bude viac rozprávať, bude sa cítiť stále lepšie v spoločnosti priemerne vibrujúceho človeka. Ten priemerne vibrujúci človek sa však cíti, ako keby mu vysali všetku životnú energiu a na budúce sa bude snažiť tomuto energetickému upírovi vyhnúť. On vlastne nie je žiadny energetický upír, len je vo veľmi nízkej vibrácii. Alebo teda môžeš ho nazvať aj energetickým upírom, ale takto pochopíš, ako to funguje. A v podstate je táto skupinová dynamika nesmierne dôležitá, pretože keď veľa ľudí medituje spolu, deje sa to, že tieto energie, tieto sa dokážu navzájom
zosilniť. A tu prichádza ten podstatný moment a mimochodom už bolo dokázané, že nie je dôležité, aby tieto meditácie prebiehali na jednom mieste fyzicky, pretože tieto energie sa dokážu prepojiť aj takto. Aj toto už bolo dokázané, skúmali to viacerými experimentmi. Napríklad urobili to, že oproti sebe posadili niekoľko vzdialeností dvoch priemerných ľudí. Toto robili nedávno na jednej nemeckej univerzite a sledovali na kvantovej úrovni aj na elektromagnetickej úrovni, či dochádza k prenosu informácií medzi dvoma ľuďmi, ktorí spolu nehovoria a nemajú žiadny kontakt, sedia nezávisle od seba. A ukázalo sa, že isté prepojenie existuje aj vtedy, keď medzi sebou vôbec nič nerobia. Potom urobili to, že posadili do rovnakej vzdialenosti dvoch ľudí, ktorí boli skúsení meditujúci a už boli schopní otvoriť srdcovú oblasť, teda tú vibráciu na úrovni 500. A keď sa títo dvaja ľudia, ktorí dokážu otvoriť srdcovú oblasť, posadili oproti sebe a začali meditovať, pričom si navzájom otvorili srdce, prenos informácií medzi nimi sa na kvantovej úrovni a v elektromagnetickom poli preukázateľne znásobil na 1 000 000 násobok a elektromagnetické pole, stav sa zmenil. Takže v podstate aj toto je dnes už experimentálne merateľné a dokázateľné. Jediný rozdiel je v tom, že veda to zatiaľ len takto skúma, pozoruje, začína si to uvedomovať, zatiaľ čo v duchovnom svete má toto niekoľko tisícročnú tradíciu a vieme aj z tisícročných písomností, že to funguje. No a samozrejme to vieme aj z vlastných skúseností, teda tí, ktorí toto poznajú tento systém, vo svojom živote každý deň zažívajú, že to naozaj takto funguje. Alebo napríklad preto je to tak, že v ášramoch je veľkou cťou meditovať s vysoko vibrujúcimi duchovnými majstrami a keď meditujeme v ich blízkosti, dokážeme vykonávať oveľa úspešnejšie meditácie, vnútorné ticho prichádza oveľa ľahšie a tak ďalej. A tak ďalej. Prečo? Pretože vibrácia daného majstra pozdvihuje tých ľudí, ktorí meditujú v jeho okolí. Takto teda funguje sila skupinovej meditácie a čo som povedal? Povedal som, čo je potrebné na to, aby sme zmenili svet, teda tok sveta, budúcnosť, aby sme meditovali spoločne vo veľkom počte. Preto vás prosím, aby ste v ktorýkoľvek deň v týždni, keď máte chuť a čas, prišli a meditovali s nami. Mimochodom, je dôležité povedať, že tým robíte maximum aj pre seba, pretože ten, kto sa bojí, kto medituje pol hodiny za mier, jeho nasledujúci deň bude prebiehať vo flow. Takže aj pre seba robíš maximum, ak neveríš, vyskúšaj to. Ja som to už veľakrát vyskúšal, naozaj to funguje. Po pol hodine meditácie za mier je nasledujúci deň neuveriteľne vo flow, teda všetko ide lepšie, alebo tak, ako si želáš. Skús to, či to funguje. Som si istý, že to bude fungovať. Teším sa na spätnú väzbu, takže v podstate tým, že nezištne medituješ za mier vo svete, v podstate robíš to najlepšie aj pre seba, ale prečo? No preto, lebo na Hawkingovej škále, ktorú som pred chvíľou vymenoval, je 16. úroveň, teda úroveň vibrácie mieru, to je kinezologická hodnota 600. A to je najvyššia vibračná emócia, ktorú bežný človek dokáže cítiť, keďže stav osvietenia nie je daný každému. Avšak ponoriť sa do mieru alebo povzniesť sa do mieru je možné pre každého. Takže, ako som povedal, tvoja priemerná úroveň šťastia, úspechu a zdravia závisí od toho, aký priemerný duševný vibračný stav ti dávajú tvoje denné emócie. Ak stráviš pol hodiny denne v pocite mieru, napríklad prostredníctvom skupinovej meditácie za mier, tým každý deň pozdvihuješ svoju priemernú duševnú vibračnú úroveň a to bude mať obrovský vplyv na priebeh tvojho celého života. Je úplne jedno, že či sa pozeráš na svoje zdravie, úspechy alebo priemernú úroveň šťastia, bude to mať obrovský vplyv na tvoj osobný život. Takže aj pre svoj osobný život môžeš týmto spôsobom urobiť najviac, nielen pre svet. A teraz poďme vrátiť sa k skupinovej meditácii. Ako môže byť úspešná?
No ak to robíme mnohí, však preto je dôležité, aby si prišiel, keď ti to čas dovolí a ak cítiš, že je to čistá iniciatíva, ak máš pocit, že ju môžeš odporučiť aj iným, tak pozvi aj ďalších. Prosím ťa, snaž sa to propagovať, pomôž, aby nás bolo čo najviac. Druhá vec je, že by sme mali meditovať v čo najvyššej vibrácii, preto treba meditovať na mier, lebo to je úroveň 600 až 699 vibrácia medzi hodnotami kineziológie. Toto je tá vibrácia, ktorú ešte všetci dokážeme vytvoriť počas skupinovej meditácie. Aj keby niektorý majster povedal, že teraz sa povznášajme na úroveň osvietenia, pravdepodobne by sa to z niekoľkých stoviek alebo tisícok meditujúcich podarilo len málo komu, lebo to už nie je také jednoduché. Ale povzniesť sa v miery pravdepodobne zvládneme všetci. Je veľmi dôležité, aby sme to robili naraz, pretože vtedy sa energie spočítavajú. Bol tam jeden komentár, začal som propagovať tento kanál, túto možnosť a vtedy jeden človek komentoval, že on už viac ako 20 rokov medituje deň čo deň a že veľmi nevidí, že by sa vďaka tomu niečo vo svete zmenilo, takže to nepovažuje za nejakú veľkú vec. A teda na internete som na ten komentár neodpovedal, nechcel som písať, nechcel som sa púšťať do takýchto filozofických debát. Nechal som to tak, je to jeho pravda, jeho realita a je to v poriadku. Ale hovoril som o plamienkoch sviečok. Každý jeden plamienok samozrejme prinesie do sveta trochu svetla, ale nedokáže zmeniť temnotu sveta. Preto sa musíme spájať. A v zásade je preto veľmi dôležité, aby sme meditovali mnohí naraz, pretože v takom prípade môžeme vytvoriť veľkú prieraznú silu, teda ak to každý robí sám a nesúrodo, nebude to mať takú silu. Preto budeme meditovať mnohí naraz, v čo najvyššej vibrácii, zameraný na mier, v rovnakom čase každý večer o 20:22. Ak to budeme robiť takto, v zásade dosiahneme úspechy. Podľa mojich vlastných inžinierských odhadov, teda ja podľa Hawkingovej škály, urobil som inžinierské odhady, ktoré som trochu kalibroval aj podľa doteraz známych vedecky monitorovaných meditačných akcií za mier a vyšlo mi približne toľko, že ak 3 až 5 tisíc ľudí tu na Slovensku bude meditovať niekoľko mesiacov, teda asi 3 až 5 mesiacov, tak dosiahneme, že sa ruská a ukrajinská vojna zastaví vďaka meditačnému úsiliu za mier. A ak budeme meditovať ďalej, dosiahneme aj to, že namiesto eskalácie do 3. svetovej vojny sa táto extrémne napätá situácia medzi veľmocami vyrieši pokojnou cestou a mierovým prechodom.